Ahojte, moje meno je Lubica Gajdošová, som spánková poradkyňa a dnes by som vám veľmi rada predstavila jeden krásny projekt. Pripravujeme pre vás detskú knižočku ako pomôcku k uspávaniu. A nie hociakú, ale špeciálne pre tatinov. V knižočke sa stretnete s malou Itkou a jej tatom, ktorý jej pomáha zaspať. Hlavná myšlienka knižky je povzbudiť otcov pri uspávaní. Knižočka ale nie je pomôcka len pre otcov, ale pre celú rodinu. Je to naozaj o snoch, ale tie máme každý iné. Dieťatku chceme pomôcť do ríše snov. Ockov sen je konečne zvládnuť to uspávanie. A mama? Tá predsa sníva o voľnom večeri. S našou knižočkou splníme sen každému. Tak sa s nami vydajte na cestu za snami. Ďakujeme za vašu podporu.